Pre futbalistov Baníka Horná Nitra bolo uplynulé 13. kolo šťastným. Už 6 kôl sa netešili z 3 bodov a pomaly klesali v tabulke nižšie. Od začiatku zápasu boli domáci futbalisti aktívni. Súper z dna tabuľky, nitriansky juniori, boli vhodným súperom na prelomenie zlej série. Tlak domácich občas prerušila akcia hostujúceho tímu, ale obaja brankári boli na mieste. Viac práce mal hostujúci brankár Chudý a ten po niekoľkých dobrých zákrokoch kapituloval prvý raz v 27. minúte. Po sérii odrazených lôpt v pokutovom území hostí sa odhodal k strele spoza 16-ky Oravec a dostal svoj tím do vedenia. V zápätí hostia odpovedali, ale bol z toho len rohový kop. Rušné minúty pokračovali aj na druhej strane dvomi bilancovými príležitosťami. Rohové kopy otvorili príležitosti domácich v druhom polčase. Sľubne vyzerala Pekárová hlavička, strela Oravca či Viktorieho šanca. V 61. minúte hostia predviedli, ako sa dá z rýchleho protiútoku streliť gól. Usilovný Kováč dal vyniknúť domácemu brankárovi, ale vyrazenú loptu dorazil do brány nitriansky Čéry. Hráči FC Baník sa vrhli do útoku a opäť sa začala prehliadka nepremenených príležitostí. Usilovnosť hráčov Hornej Nitry sa predsa len vyplatila. V 72. minúte Turančík krížnou strelou dostal svoj tím do vedenia, ktoré Baníci udržali aj napriek mimoriadnej snahe a agresivite nitrianskych juniorov.